Ahojte krásky, v dnešnom videu sa porozprávame o hydratácii pleti. K natočeniu tohto videa ma tak trochu inšpirovala jedna veľmi pekná kampaň značky Yves Rocher, ktorá hovorí o tom, že máme stovky výrazov, ale iba jednu tvár a preto by sme sa o ne mali starať. Veľmi často sa preberá to, že aký máte typ pleti, či je suchá, masná, zmiešaná, aknózna a tak ďalej a podľa toho sa o ňu staráte. Ale čo sa až tak často nepreberá, je práve tá hydratácia pleti. Preto tu mám pre vás pár mojich tipov na hydratovanú a žiarivú pleť. Ale ešte predtým by bolo dobre povedať si, ako sa prejavuje dehydrovaná pleť, aby ste zistili, kedy vaša pleť potrebuje hydratovať. Častokrát sa zamieňa suchá a dehydrovaná pleť. Ibaže suchá pleť je typ pleti, ktorý je spôsobený s nedostatkom mazu v pleti. A dehydratácia pleti je vlastne stav, ktorý je spôsobený nedostatkom vlahy v pokožke. Poviem vám pár znakov, podľa ktorých zistíte, že je vaša pleť dehydrovaná. A to je to, že je matná, je taká bez života, mdlá, napnutá, môže byť cvrbivá alebo citlivá. A na prekvapenie sa na nej môžu objavovať aj vyrážky a môže byť sem tam suchá a aj masná. A napríklad veľmi dobrý znak toho, že je vaša koža celkovo na celom tele dehydrovaná, je aj to, že máte suché hanky na rukách. Tam sa to vraj prejavuje najskôr. A ešte jedna vec, ktorú som vám zabudla povedať v úvode videa, je to, že ma ospravedlňte za trošku nekvalitnejší zvuk, na ktorý nie ste zvyknuté, ale zistila som, že som si rozsekla kábel a toto video som už dnes naozaj chcela natočiť. Takže prepáčte, verím, že vám to nezničí zážitok z tohto videa. A poďme na tie rady. Moja úplne prvá rada znie, aby ste si pri čistení pleti vybrali produkty, ktoré neobsahujú mydlo, pretože práve táto zložka má tendenciu vyťahovať z pleti vlhkosť. Namiesto toho odporúčam použiť produkty, ktoré zvyšujú hladinu vlhkosti v pleti. Ako som už spomínala v úvode, k tomuto videu ma inšpirovala značka Yves Rocher a teda konkrétne je to ich rada Hydra Vegetal. Sú to produkty, ktoré vám postupne aj poukazujem. Ide o to, že sú zamerané hlavne na hydratáciu pleti a keď už hovorím o tom čistení, tak práve toto je produkt, ktorý vyčistí pleť a zároveň ju aj hydratuje. Od kozmetiky trochu preskočím k celkovej výžive, pretože tá má tiež čo dočinenia s krásnou hydratovanou pleťou. A síce je najlepšou voľbou prijímať živiny prostredníctvom stravy, niekedy je však vhodné si ich doplniť aj s nejakými výživovými doplnkami a to konkrétne hydratovaná pleť vyžaduje vitamín A, vitamín C, selen, zinok a takisto aj nenasytené mastné kyseliny. Ešte by ste mali vedieť, že absolútnym nepriateľom hydratovanej pleti je častá konzumácia alkoholu a fajčenie. Takže ak chcete mať krásnu, žiarivú a hydratovanú pleť, odporúčam sa vyhýbať alebo to aspoň čo najviac obmedziť a žiaľ platí to aj pre pasívne fajčenie. No a poďme ďalej na moje tipy. Teraz poviem niečo, čo som mala asi povedať ako prvé, pretože podľa mňa je to v dôležitosti na prvom mieste a to je pitný režim. Ja viem, že o tom pitnom režime omielam to teda dookola, či už je to v mojich knihách alebo len takto vo videách, keď hovorím o pleti, ale proste je to tak. Zdravý život nám zabezpečuje v prvom rade kvalitný pitný režim. Vtedy sme svieže, cítime sa dobre. Je dôležité piť samozrejme čistú vodu a vypiť minimálne 1,5 až 2 litre vody denne. Poďme na ďalší môj tip. Týka sa olejčikov na pleť. Všimla som si, že veľa žien používa olejček na suchú pleť a očakáva od neho, že jej tú pleť zvláčne a hydratuje. Ale raz som počula jednu veľmi múdru radu a odvtedy sa mnou stále riadím. A to je to, že olejček má za úlohu fixovať v tej pleti buď vlhkosť alebo suchosť. To znamená, že pleť mala byť vyčistená, samozrejme odličená, jemne navlhčená a potom je vhodné aplikovať olejček, ktorý nám zafixuje tú vlhkosť do pleti. Ja to robím tak, že si navlhčím ruky, dám si do nich olejček a zmiešam dokopy, vznikne mi akási emulzia a to si dávam vlastne na čistú pleť. Už som v predošlom bode trochu načrtla to čistenie a odličovanie, takže môj ďalší tip je to, aby ste si dôkladne čistili a odličovali pleť, pretože to je pre zdravú, hydratovanú a žiarivú pokožku úplný základ. A tiež si dávajte pozor na produkty, ktoré majú vyčistiť a odličovať vašu pleť, aby vám ju nevysušovali a nevyťahovali z nej vlhkosť.
Napríklad znova typ odličovacie lieko Hydravegetal, ktoré má za úlohu odličiť, vyčistiť a aj hydratovať pleť. Doslova sa tak aj volá hydratačné odličovacie mlieko, vhodné na tvár aj na oči. Myslím, že úplná samozrejmosť pri starostlivosti o pleť je krém a to vám nemusím nejako špeciálne pripomínať, že by ste mali mať vhodný krém pre vašu pleť a teda na hydratáciu, ak máte pocit, že je vaša pokožka dehydrovaná. Ja som sa veľmi obľúbila a asi najobľúbenejší produkt celé tejto rady Hydravegetal je pre mňa tento krémik, lebo je ľahučký a pleť je po ňom hneď taká živšia, žiarivejšia a hydratovaná. Má takú bielovo krémovú konzistenciu, ale robím si záležku ešte na sérum z tejto rady Hydravegetal, ktoré by malo byť možno, že už teraz v predaji, musím sa ísť pozrieť. Aj to sérum, ktoré obsahuje výťažok z kozmatcovníka, dúfam, že som to povedala správne, je to sukulent, ktorý v sebe zadržiava vlhkosť. No a vlastne obsahuje to každý produkt z tejto rady, ale v tom sére by to malo byť určite intenzívnejšie, keďže je to sérum a musím ho vyskúšať. Poďme teraz ďalej. Ak patríte medzi ženy, ktoré si rady doma robia rôzne domáce masky na pleť, tak vám prezradím môj recept na úžasnú domácu masku, ktorá je veľmi jednoduchá a skvelo zhydratuje pleť. Rozmačkajte si polovičku zrelého avokáda, pridajte jednu polievkovú lyžicu medu a jednu polievkovú lyžicu bieleho čistého jogurtu. Samozrejme rozmiešajte, aplikujte na pleť a nechajte pôsobiť 15 minút, potom iba jednoducho zmyte vlažnou vodou. Toto bol taký domáci tip, ale mám na záver pre vás ešte takú odbornejšiu radu. Bola som totiž v kozmetickom salóne Studio M9 v Senici a bolo to práve v čase, kedy som rozmýšľala, že natočím takéto video. A padlo mi to veľmi vhod, pretože som sa tam mohla porozprávať s odborníčkou v tomto odbore, kozmetičkou Mirkou, ktorá má, poviem vám, celú stenu plnú certifikátov a stále je pribúdajú, pretože sa veľmi rada vzdeláva, čo ja veľmi oceňujem. Aby som prešla k veci, ide o postup, ktorý robia v kozmetickom salóne a volá sa Unoforeza. Ja som si toto ošetrenie vyskúšala na vlastnej koži a musím vám povedať, že naozaj funguje, moja pleť bola potom úžasne hydratovaná. A preto som sa Mirky opýtala, že či by mi napísala o tomto ošetrenie viac informácií, aby som sa o tom mohla podeliť aj s vami. Takže ak vám nebude vadiť, tak prečítam, čo mi napísala, aby to bolo naozaj od slova do slova. Unoforeza slúži na vysokú hydratáciu pleti, je vhodná najmä pre ľudí, ktorí trpia na dehydratáciu pleti alebo majú citlivú pokožku. Ošetrenie je veľmi príjemné, relaxačné a hlavne bezbolestné. Musím súhlasiť. Dá sa kombinovať s rôznymi kozmetickými ošetreniami, je vynikajúca po masáži, lebo je pleť krásne prekrvená. Do pokožky sa pri Unoforeze zapratávajú rôzne ampulky a séra. Napríklad, ak má niekto aknozlú pleť, dáva sa ampulka na odmaslenie pleti a pohltenie masnoty. Toto ošetrenie sa môže vykonávať raz do týždňa, ale kľudne aj raz za mesiac. Dôležitá informácia je to, že ide o neinvazívne ošetrenie pleti a vlastne pri tomto ošetrení sa najľahšie dostávajú aktívne látky do pokožky a tak Unoforeza sa vlastne robí s takým prístrojom, ktorý vyzerá takto. Toto ošetrenie vám ja odporúčam, lebo som si ho vyskúšala a naozaj funguje. Takže môžete sa opýtať vašej kozmetičky, že či takéto nejaké ošetrenie robí. A ak ste na hodnotku v Jasenice, tak vám určite odporúčam navštíviť salón Mirky, Studio M9, pretože je to naozaj veľká profesionálka a cítila som sa tam úžasne. Tak, toto bol môj posledný tip pre hydratovanú a žiarivú pleť. Ak máte nejakú otázku, alebo možno, že nejaký váš tip, ktorý viete, že funguje, tak mi určite napíšte do komentáru. Ak sa vám toto video páčilo a bolo pre vás užitočné, tak mi dajte like, aby som o tom vedela. No a ak neodoberáte môj kanál, tak to robte teraz. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne.